každá dedina, nebudeme tu ohovárať. Ja som z Hoštivej, aj tam už sa kedysi 1-2 kališky vypili a možno aj 3. Základňa pripravená, Peťo so stopkami takisto. Vyrábame fotku na pamiatku, do dokumentácie a do pravidiel a poďme na to. Dorastenci Rosice. V rámci dorasteneckej kategórie to vôbec nie je zlé, do 20 sekúnd.